Ahojte. Hmotný bod má začiatočnú rýchlosť 10 metrov za sekundu a pohybuje sa so zrýchlením 3 metre za sekundu. Akú rýchlosť má po 5 sekundách zrýchleného pohybu? Čo tu máme? Máme nejaký hmotný bod, ktorý sa pohybuje rýchlosťou 10 metrov za sekundu. A zrazu začne zrýchľovať so zrýchlením 3 metre za sekundu o každú sekundu. Čiže o každú sekundu svoju rýchlosť zvýši o 3 metre za sekundu. A takto zrýchľuje 5 sekúnd. A my chceme vedieť, akú bude mať rýchlosť za tých 5 sekúnd. Obrázok nie je k tomuto príkladu potrebný, ale predsa len môžeme aspoň niečo. Čiže nejaký hmotný bod sa pohybuje rýchlosťou V0 rovná sa 10 metrov za sekundu. A z nejakého bodu A do nejakého bodu B. A v tom bode B, kde sa pohybuje stále tou rýchlosťou V0, už to dám takto, aby sme vedeli, že hovoríme o vektoroch, sa začne pohybovať s nejakým zrýchlením A, ktorý má taký istý smer ako rýchlosť, to znamená, že ten hmotný bod bude zrýchľovať. A bude sa pohybovať až do bodu C s tým zrýchlením A a bude to trvať 5 sekúnd, to zrýchľovanie. Čiže na konci toho zrýchľovania bude mať nejakú rýchlosť B. My chceme vedieť, akú tú rýchlosť V bude mať, keď začne zrýchľovať vlastne z tej pôvodnej počiatočnej rýchlosti V0 10 metrov za sekundu. Na to je tento vzťah. V sa rovná V0 plus A krát T. V ďalších videách budeme aj odvádzať vzťahy. Teraz len takto, že rovno to zapíšem. Čiže dá sa to jednoducho zapamätať, že nejaká rýchlosť v čase T sa rovná počiatočná rýchlosť plus nejaká zrýchľujúca zložka, nejaká zvyšujúca sa zložka tej rýchlosti. Čiže môžeme dosadiť. V rovná sa V0, čiže 10 plus A krát T, to je 3 krát 5 a to sa rovná 10 plus 15, to sa rovná 25 metrov za sekundu. Čiže odpoveď na tento príklad bude: teleso z počiatočnej rýchlosti 10 metrov za sekundu za 5 sekúnd svojho zrýchľovania so zrýchlením 3 metre za sekundu na minus druh, čiže každú sekundu zvyšil svoju rýchlosť o 3 metre za sekundu, bude mať rýchlosť 25 metrov za sekundu.